Słuchajcie, jaki mutant. Poczekaj, że się wyzywa, zipu. Daj, baba, zapytę. Šišia. Chápeš, ne? Akože medmunk. Ne. Slúkejte výzev kolegy. Akú ozbrojenú kúpeš? My vstupte si z toho vozidla. Ok, čau. Why are you running? Why are you running? No piče, na to chceš utekať? Čo už, tak tie vieme, to je smrť. No jo. Ja mám pri sebe zbrán, bohužiaľ. A ja mám. Teraz čekuj, jak sa otočí. Pomoc. OK. Do stopu. Čo to aha. Ty jebe. Do kopca si to vyzval znova. Počuješ? Čo to? Čiže mám pás. Však, ale ja som sa ho nedotkol. No trošku si lízol to. Nie, ja som ho obišiel. Troška tomu nechápem, sa priznám. Naháňa policie. Naháňa nejaký policie. Policie ti ťa naháňajú? To videli, ale skrol som sa do kriku. Napíš lomitko, nemôžu ma vidieť. Či... Chcel, na čo som povedal? Čo som povedal? Zašufloval som trošku. Počul si ma? Hej, ťa nemôžu vidieť, či čo? No nemôžu ma vidieť, no, policajti. Jak to nemôžu vidieť? Však lebo okolo som išiel a som telefonoval, vieš, policajti. No a som telefonoval s tebou a hovorím, že nemôžu ma vidieť, ty kokos, snaž. Oh! Čo? Čo ti je? 7, 8, 9, kurva. Budete jeho do mne znamko na stu. 11, kurva, to neviem. Hospodine, pomoc. 12, 13. Je to tvoj, je to tvoj dom? Je to tvoj dom? Není. Ja som taky chtiel ísť pryč, nejde o cuti pryč. Rátaj ďalej. 12, 13. Jakže je zamknuté? Teraz sa kotočeknú zvonku. 9. Počúvaj, nejde to, čo mám vykopnú dvere? Vykopni mi tie dvere! Si zoženiem búchačku a vystrelím ti oko rovno vo dverách. Po vás musí myslieť ten výpek. Hej, ja tu! To nie je organizovaný zločin, toto je neorganizovaný zločin. Nejde to, nejde to! Čo zapína tu serinu? Ale by sme to asi odložiť do apartmanu alebo niečo. Malý malý. To boli safe. Chajdi. Chlapci, tu sú v črti policajti. To... Čia som to zamrazilo ma. Ty gáďovci prišli. Tá soskere z more! A to som nehovoril, do hry. Ha, ten Luka vzadu. Od Luka, pridaj sa, poď. Čo to je? Ty ko... Luka, raz, dva, tri. To je moja krajina. Dobre, ale nie sme všetci tí istí. High track speed. Vodka no limit. Ideme skontrolovať oné Kiru. Piči už sa p***a. Sakra. Sme to nestihli. Oh! Pardon. Čo ti je? Tak to som neplánoval. Ty k***. A ma na chrutu! Sorry, do p***y. Sorry. Poďme rozjeť to. Krásko. A ti jebe. Tancuješ. Chcem, aby som zbavil nejakého miliardára z druhej strany. Čo ti jebe. Jaký mutant. Príde. Dobre, zahráme, že ho unášame. Počkaj. Počkaj, čo som si dal do huby? Zbraň ty k***. Medzi zuby som chytil. Ja som chytil medzi zuby zbraň. Teraz. Ty k***t. Suseďa. Ty kokos. Suseda! Ty k***t. Ty si neuvedomil, že... Počúvaj, že ja bývam tiež v bytovke, vieš? Trošku som si neuvedomil. Fuj, ty k***t. Čo ti... Počúvaj. Neotváraj dvere, lebo to je nukleárna zbraň. Senátor príde a ty k***o, to je automaticky, že útok na senátora.
tebe jak je večer. Však, tebe je, ja som sa normálne, ja som úplne, že v pohodičke. Tak som Mario. Jak to šlo? Bole, hen tí kľudci na nás nabiehli. V piatých lidech. Víš ako. Ja som to koupil. A to neviem meno. Ja som to koupil a... No mám chuť sa pomstiť. Hele, taký píš prišiel. Celý v bílém kot. Ja som úplne, že poľničný. Zmenši si hlavu.